víčka ti padajú, padajú, si unavený, ľavá ruka ti ide dole, ľavá hore a už spíš, a už spíš. Ale vy ešte nespíte, lebo chcem vás ešte predtým, než to tu pobalíme, 17. marca, to je sobota, budúci víkend, sa rútime do Tatier, do Jasnej, kde sa dejú veci a budú sa dejať aj 17. sme v Jasnej, v Happy Ende. No a čo k tomu dodať? Čekni si video Oldies Mix, videoparty.sk, tam všetko je zhromaždené, tam to všetko je zhrnuté. Najlepší retro tanečník, najlepší retro kostým, najstarší účastník. To všetko bude budúci týždeň odmenené. Tri fľaše tatranského čaju sú nachystané a hromadu ďalších cien navyše. O niečo menší krtko ako tento tiež poputuje do rúk toho najvytrvalejšieho retro tanečníka. Majstro, tešilo ma. V strednej Európe, bolo to fantastické. A ďakujem. Ahoj. No, ďakujem, aby sme to dokončili a skrátili. Stále nás tu niekto prerušuje, to je hrozné, tu sa nedá pracovať. 17. marca, Happy End Jasná, Video Oldies Mix, DJ Kuko, všetky tie atrakcie, ktoré vždycky bývajú a hlavne príď si to užiť. Budem ti držať palce, pretože znova tá najlepšia muzika minulého storočia sa rúti do Tatier. A to nielen s hudbou, ale aj obrazom tam budeme. Buď tam aj ty.